Čiže je to pekne. Predtým, než dám slovo nášmu prednášajúcemu, dovolte sa predstavil, moje meno je Jana Markoš a vlastne zastupujem tu Sokratov inštitút, ktorý je spoluporiadateľom tejto akcie spolu s lokálnou menou Živec. Pán Abdala je výskumník New Economics Foundation, čo je vlastne londýnsky think tank, ktorý rozmýšľa o tom, akým iným spôsobom by sme mohli urobiť naše mesta, naše komunity, naše štáty spokojnejšie, šťastnejšie a život obyvateľov v nich príjemnejší. Ja som prosil, nech sa sám predstaví, takže to urobí on podrobnejšie a ja budem prekladať. Takže, dear Samak, welcome in Zvolen, the floor is yours. Dobrý večer. So, thank you very much for inviting me here and for coming today on this very grey day. Ďakujem, že ste ma sem pozvali a že ste si našli cestu sem v tento šedý deň. I've heard a little bit about some of the things that are happening in Zvolen and around Zvolen, and so it's a real pleasure to be in the city where I can see there are different ideas being developed and put into practice. Bol som informovaný o aktivitách, ktoré sa dejú vo Zvolene a v jeho okolí a je veľmi príjemné byť v meste, v ktorom sa dejú takéto zaujímavé aktivity. So, today I've been asked to speak about a big sort of suite of the work that we do at NEF, and I've tried to talk about the question of what is the economy for, which is, I think, one of the key questions that we look at the New Economics Foundation. Dnes večer som bol požiadaný, aby som vám porozprával taký sumár toho, čo robíme v New Economics Foundation a názov mojej prednášky je Na čo nám je ekonomika. And our work looks a lot about how indicators, the measures we use and we talk about in the newspapers and the politicians use are an important part of creating a new economy. A vlastne veľkú časťou našej práce je pochopenie toho, ako rozličné ukazovatele, indikátory, ktoré používame bežne vo verejnom diskurze a v novinách, ovplyvňujú to, akým spôsobom vnímame ekonómiu. And today I'll be presenting a new project that we just launched 2 months ago, calling for a new way to measure success in the UK. A dneska večer vám predstavím náš nový projekt, ktorý sme začali iba pred 2 mesiacmi, ktorý sa zaoberá tým, akým iným spôsobom sme mohli merať, čo je to úspech pre Britániu. But I hope that the thinking here and some of the ideas will be relevant for Slovakia, but perhaps even for Zvolen as a city itself. Ale verím, že niektoré z týchto myšlienok budú relevantné aj pre slovenský kontext alebo pre Zvolen ako mesto. So just a few words about the New Economics Foundation. We are, I think Jan already mentioned, we're an independent think tank in the UK. And we work towards a focus of a new economy that achieves high well-being for all within environmental limits. Čiže poviem pár slov organizácií, ktoré pracujeme, New Economic Foundation, je vlastne nezávislý think tank, ktorý sa zaoberá tým, ako vytvoriť novú ekonomiku, ktorej cieľom je získať čo najpríjemnejší život pre veľkú časť populácie v rámci určitých ekologických limitov. We work on a range of topics, including well-being, environmental policy, social policy, banking, finance, local currencies, labor rights, and also indicators. Čiže venujeme sa veľkému množstvu tém, napríklad meraniu pocitu šťastia subjektívneho, ekologickej politike, sociálnej politike, bankovníctvu a finančnému sektoru, lokálnym menám, ale tiež napríklad právam pracujúcich. And I should say that we're not all economists, we're a mix of disciplines, so we're called the New Economics Foundation, and part of New Economics is about making sure that other kinds of thinking are involved in thinking about the economy. A my sme všetci ekonomovia, aj keď sa voláme New Economics Foundation, tak vlastne máme takú intuíciu, že to, aby sa ekonomia mohla zmeniť, potrebuje vlastne konverzáciu s inými disciplínami, že nie je to iba ekonomika, ale prípadne disciplína.
So today I'm going to be talking a little bit about, I'm going to start by talking about false understandings, the way that we think about, the way that sort of the dominant way of thinking about what is success for a country and why there are problems with that. Čiže začneme tým, že budeme rozprávať o takých pochybných ideách o tom, čo to znamená úspech pre krajinu. In particular, I'm going to focus on the use of the GDP, gross domestic product, to measure success. Budeme sa najmä venovať tomu, aké problémy sú, alebo spôsobuje, keď používame hrubý domáci produkt HDP ako hlavnú mierku úspechu. I'm going to present our proposal for the UK, which is specific for the UK, but as I say, I think can be relevant for other places. A predstavím vám náš set takých piatich hlavných indikátorov, ktoré my by sme chceli používať v Británii. Ale ako som povedal, je to našité na Britániu, ale je to podľa nášho názoru relevantné pre iné krajiny. And I'm going to talk about how having new indicators, having new goals, objectives, points us towards different kinds of policies. A ukážem, ako vytýčenie si nových cieľov a nových perspektív nás povedie k inej politike. So, first of all, the understandings. So when we understand what is it to mean to be a successful country, one of the things we've heard back in 1997 in the US presidential elections was, it's the economy, stupid. Že keď sa pýtame, čo vlastne robí krajinu úspešnou, tak vlastne v amerických voľbách od 37 sme počuli túto vetu, že je to samozrejme ekonomika, vyblbci. Yeah, sorry, I think it was 1996, not 1997. Čiže 1906, to bude podobne. And Bill Clinton speaking here was making the point that the most important thing to get right as a country, as a politician, was to make sure the economy was working. Čiže vlastne Bill Clinton, ktorý to povedal, tak vlastne tým naznačuje, že to najdôležitejšie, čo v krajine treba opraviť, je, aby poriadne šlapala ekonomika. And I think that he had a very important point. I think that he probably is correct that the economy is one of the most important things to get right. A pravdepodobne má v niečom pravdu, že je to skutočne tak, že, že je veľmi dôležité, aby ekonomika šlapala, fungovala. But the problem is, how do we know whether the economy is going right or not? Ale náš problém je, ako vieme, že či ekonomika funguje alebo nie. So the standard way we describe that the economy is going well or not is this. Obvyklý spôsob, akým popisujeme, že či ekonomika funguje alebo nie, je, že či rastie alebo nie, že rast. And so when we have growth, when we get every 3 months we hear the data on economic growth and they say that the economy has grown 3% or 2%, then we're happy, we think we're doing well. Čiže keď počujeme štvrťročné dáta o tom, o raste ekonomiky a počujeme, že narastlo o 2%, o 3%, tak sme šťastní a máme pocit, že všetko sa dobre deje. But if it's a little bit lower, if it's 0.4% or 0.5%, then we think, oh no, something is not right. Ale keď je to čo 0,4 alebo 0,5%, tak máme pocit, fúha, tak niečo nie v poriadku. And if you are in government when the economy stops growing, then you're probably not going to be in government for very long. A keď vládnete zemi v okamihu, keď ekonomika prestane rásť, tak pravdepodobne nebudete u vlády príliš dlho. So this is dominated our thinking about whether the economy works. And everyone talks about it, everyone wants it. Čiže toto je dominantný spôsob, ako rozmýšľame o tom, či ekonomika funguje alebo nie. Každý chce rast. So the European Commission, when it, Lisbon strategy, which has been around for a long time, but when they revised it in 2005, they talk about the renewed Lisbon strategy focuses on growth and jobs. And growth was mentioned 112 times in 32 pages. Čiže keď vyšla nová revidovaná lisabonská strategia, tak vlastne tá posledná veta toho citátu je, že toto je dôvod, prečo lisabonská stratégia sa primárne zaoberá rastom a pracovnými príležitostiami a samotný rast bol spomínaný na 32 stranách 112 krát. And politicians of all types talk about growth. So
Here is François Hollande, the centre-left president in France, saying at the beginning of this year. Všetci možní politici rozprávajú o raste. Napríklad François Hollande na začiatku tohto roku povedal. I will do everything to make growth as high as possible in 2015-2016. Čiže urobím všetko preto, aby sme mali tak vysoký ekonomický rast, ako je to možné v roku 2015-2016. Saying you will do everything is quite scary in a way, because there's lots of things you could do to increase growth which might not be very good for other things. To, že povedal, že urobiť čokoľvek je dosť desivé, pretože môžete urobiť naozaj veľmi veľa rozličných vecí, aby ste zvýšili ekonomický rast, ale nie sú dobré z mnohým dôvodov. For example, with the new statistics, if prostitution and dealing drugs in the black market increases, then GDP will go up. Čiže napríklad, keby ste legalizovali prostitúciu a používanie drog a nejaké veci, ktoré sú dneska odsúdené na čierny trh, tak by ste zvýšili HDP. So I hope he hasn't done that. Takže dúfam, že toto neurobil. Also on the right wing, this is the president of Mexico, Enrique Peña Nieto, saying, I will be the government of increasing economic growth. Take it from me, but that's the main issue. Čiže ďalší citát je od prezidenta Mexika, ktorý povedal, že ja povediem vládu, ktorá zvýši ekonomický rast a vytvorí pracovné miesta. Vezmite to odo mňa, pretože toto je moja hlavná téma. You'll notice that both these people say growth and unemployment, or growth and jobs, in the same phrase. And you'll see that in lots of different places. It's an assumption that growth equals jobs. Všimte si, že v obok týchto citátoch sa vedľa seba vyskytujú pracovné príležitosti alebo znižená nezamestnanosť u pána Hollanda a rast. Ako je to nejaký taký predpoklad, že zvýšený rast prinesie viac pracovných miest. A tento predpoklad sa objavuje znovu a znovu v rečiach politikov. Of course, it's not the case that policymakers and politicians only care about growth. People have other kinds of objectives. Samozrejme, nie je to tak, že by sa snažili politici alebo ľudia, ktorí úradníci iba o rast. Samozrejme, majú mnoho ďalších cieľov. But time and again we see that growth trumps other goals. Pán not interný, ne? To som stratil. Čiže výsledkom je obvykle to, že ekonomický rast trumfuje vlastne všetky ostatné ciele najvyššou kartou, keď sa tvorí politika. So we found in a document that people who start working in policy departments in the UK when you first arrive in the government as a policy maker, you get this policy starter pack. Napríklad, keď prídete do Británie a stanete sa novým úradníkom, tak dostanete na úvod takéto inštrukcie. And it says after talking about lots of different sort of principles for how you should do policy making. Čiže potom, ako ten vlastne štartovací balíček alebo tie inštrukcie preberú mnohé ako keby guideliny, že ako máte robiť svoju úradnícku prácu. It says that following these principles will it help ensure that your policy achieves the outcomes your minister wants while supporting the government's broader objectives to support business and growth. Čiže hovorí to na záver tieto inštrukcie, že ak budete nasledovať tieto princípy, pomôže to vašej práci, aby vlastne dosiahla výsledky, ktoré po vás chce váš minister a zároveň bude podporovať širšie snaženie vašej vlády podporiť biznis a vytvoriť rast. So whether you work in the Department for Health or Education or Environment, you know, you have your objectives there, but you also should be supporting growth. Čiže či pracujete na ministerstve zdravotníctva alebo ministerstve životného prostredia, máte tam svoje špecifické ciele, ale zároveň proste vašim cieľom je aj podporiť rast. The
OECD, which is the Organization for Economic Cooperation and Development, published a report in 2006 called Going for Growth. Čiže OECD, čo je organizácia, ktorá sa zaoberá celosvetovo rozvojom a ekonomickým rastom, začala publikovať takéto, takéto ročenky, ktoré sa volajú Idúc za rastom. This has become a flagship report, they do it every year. A stále sa tieto ročenky vlajkovú loďou tejto organizácie, ktorá každý rok takto vychádza. And it includes, they use data like this table, which of course is too small to see, but I'll give you some examples. Čiže vlastne používajú dáta ako napríklad táto tabuľka, ktorú bohužiaľ nevidíte, som príliš malé písmienka, ale ukážem vám pár príkladov. So, for example, it's got different kinds of policies and the impact that that policy will have on growth in the average OECD country. Čiže je to taký zoznam rozličných politík alebo úradných postupov a je tam ukázané, že aký vplyv na rast priemernej OECD krajiny bude ten, ktorý úradný postup mať. So for example, if you reduce regulation of the gas markets or electricity markets, then you can expect a 0.1% increase in growth if you reduce the regulation. Is it increase or decrease? If you decrease the regulation, decrease. You increase. Okay. Čiže keď znížite reguláciu trhu s plynom alebo s elektrinou, môžete očakávať rast HDP o 0.1% bodu. And if you increase average weekly working hours by 1 hour, you increase GDP by 0.1%. Čiže keď zvýšite pracovný čas vo vašej krajine o 1 hodinu týždenne, tak o určitú sumu percentuálnych bodov tiež zvýšite rast HDP. Koľko? 0.1. And of course, and the OECD in these reports looks at how each country is doing in terms of these policies, and it kind of judges the countries on whether they are choosing the policies which are best for growth or not. Čiže táto ročenka sa díva na jednotlivé krajiny, akým spôsobom vlastne, akú politiku robia, ako funguje štátna správa a vlastne nejakým spôsobom súdia, či to bolo dobré pre rast alebo nie. I should say, because we do work with the OECD ourselves a lot, and they actually are doing a lot of interesting things going beyond GDP, critiquing GDP, but that's only one small part of the OECD. Other parts of the OECD carry on doing this kind of thing. Čiže pracujeme aj my v našom think tanku dosť často s OECD a aj tam sú názory a prúdy, ktoré idú za HDP a hľadajú nejaké iné cesty ako HDP, ale je to malá časť vlastne v rámci tej organizácie a väčšina tej organizácie stále používa HDP ako bernú mincu. Just lastly, this graph shows how many times in newspaper articles GDP is mentioned compared to some other kinds of indicators. Sorry, this data is very old, but I don't think it would be that different if you looked in recent years. Čiže táto tabuľka ukazuje frekvenciu používaných slov v britských novinách. Sú to dáta pomerne staré, ale ako pravdepodobne sa to nebude meniť v priebehu niekoľkých rokov. Tá frekvencia až 2500 výskytov je vlastne hrubý domáci produkt, potom nasleduje miera nezamestnanosti, potom je predpokladaná dĺžka života a tej druhej strane vidíte emisie CO2, ekologická stopa a na konci ľudský rozvoj. I think I try to make the case that GDP does make a difference. I'd like to now show why that's a problem. I didn't get the demand, but sorry. So I've just shown you some examples. I tried to show that GDP does make a difference and growth does make a difference in policy. I'd like to show you now why that's a problem. Čiže chcel som ukázať, že HDP je naozaj dôležité a naozaj nejakým spôsobom formuje politiku. A preto vám teraz chcem ukázať, že prečo je to problém. So if we go back to our friend Bill, and we say, okay, Bill, you're right, the economy is important, but what is the economy?
Čiže ak sa vrátime možno kamarátovi Billovi a povieme OK Bill, pravda, ekonomika je veľmi dôležitá, ale čo to vlastne je tá ekonomika? One way of defining it, a fairly general way, is the way society organizes itself to provide for the needs of its citizens using limited resources. Čiže jeden spôsob, ako sa to môžeme dívať, je, že ekonomika je spôsob, akým sa spoločnosť sama seba organizuje na to, aby dokázala zabezpečiť pokrytie potrieb svojich obyvateľov, používajúc limitované zdroje. And you know, limited resources can mean many things, but it's important to recognize that limited resources includes limited natural resources. Pod limitovanými zdrojmi môžeme rozumieť čo možné, ale je dôležité, aby sme si uvedomili, že to tiež zahŕňa limitované zdroje prírody. And it's important to remember that it's not just the market that provides that provides for the needs of citizens. Government, public services, charities also are involved, and of course people's own household labor and work. A je dôležité si uvedomiť, že nielen voľný trh je tým, kto sa stará o potreby obyvateľov nejakej krajiny, je to aj napríklad vláda, rozličné charity a koniec koncov aj samotné domácnosti, ktoré sa starajú o svojich členov. So of course, so an economy that's doing well is one that is providing for it, for the needs of its citizens, and not using within its resource limits. Čiže ak by sme išli po tejto definície, tak dobrá ekonomika by bola taká, ktorá sa dokáže, pomocou ktorej sa dokážeme postarať o potreby našich obyvateľov a nevyužijeme všetky, alebo nedrancujeme zdroje, aj prírodné. But GDP doesn't measure that. A toto HDP nemeria. What does it measure? Čo HDP meria? So it measures the value of goods and services produced within a country's borders over a given time period. Čiže HDP vlastne meria hodnotu produktov a služieb, ktoré boli produkované v danej krajine za daný časový úsek a môže byť vyjadrený takouto formulkou. So I'd like to tell a joke about GDP. Čiže teraz si povieme taký vtip o HDP. So two economists are walking down the road. Čiže dva ekonómovia idú dole ulicou. One of them sees a pile of dog food on the road. A jeden z nich uvidí psie hovienko. And he says to his friend, "Hey, I'll give you 100 euros if you eat that dog food." A povie svojmu kamarátovi, dám ti počuť 100 euro, ak zješ toto hovno. He's an economist, he likes money. A keďže ten druhý je ekonóm a má rád peniaze. So he thinks, okay, well, I'll do it. So he eats the food. Takže si povie, OK, idem do toho, zje to, čo má zjesť. And feels a little bit unwell afterwards, but he'll keep going. Cíti sa trošku divne, ale OK, ide sa ďalej. And they carry on walking down the road, and the one who's eating the poo sees another pile of dog poo on the road. No a ako tak idú spolu ďalej cestou, tak ten, ktorý sa už takto občerstvil, tak uvidí ďalší kúsok hovienka na ceste. And he says to his friend, hey, I'll give you $100 if you eat that one. A povie mu, počuj, kamoško, ak ty zješ toto, tak ja ti dám tiež 100 euro. So he says, okay, well, actually, I could do with 100 euros, I've just lost 100 euros, so I'm going to eat that poo. So the other guy eats the poo. Takže ten vlastne prvý, ktorý ešte prvýkrát vlastne dal tých 100 euro, tak si povie, ono, a vlastne sa mi celkom hodili, takže na to pristúpi, dá si tiež teda toto. Tento trip a dostane zase 100 euro naspäť. So the two of them carry on walking down the road, both of them feeling a bit unwell. Takže idú spolu dole ulicou, obaja sa cítia trošku divne. The first economist says, oh, maybe that wasn't such a good idea. A prvý ekonom povie, no počuj, no možno toto nebolo úplne dobrý nápad. Because we both are in the same situation economically, but we both don't feel very well. Pretože obaja sme vlastne v rovnakej ekonomickej situácii ako predtým, ale vlastne sa necítime úplne dobre. The second one says, that's not very clever. Of course we've done it. Of course it's good. A ten druhý hovorí, no to nie si veľký múdrc teda, lebo samozrejme sme urobili dobre. Because actually what we've done is we've carried out two transactions and so we've increased GDP. A čo sme urobili je, že sme vlastne vykonali dve transakcie pod 100 euro, keď sme od 200 euro zvýšili hrubý domáci produkt. I mean, it's a joke. There aren't many jokes about GDP. Je to vtip a nie veľa o hrubom domácom produkte.
but actually it's not that untrue. There are, the government does attempt to estimate transactions which happen informally. Ale vlastne to nie je úplne, že mimo misu, pretože takýmto spôsobom sa skutočne HDP meria. Anyway, so that's just to show how GDP can give you some false ideas. Či toto je napríklad, ten vtip mal ukázať, ako nám vlastne HDP ako meradlo môže dať úplne, že pomýlený pohľad na vec. Sorry, you can't see the picture very well. But I'll carry on. So one of the things that GDP includes is what's called defensive expenditure. Čiže jeden zo spôsobov, jeden z vecí, ktoré HDP do seba zahŕňa, sa volá výdaje obranné. So when money is spent to clean up an oil spill, which is shown in this picture. Čiže napríklad sú to výdaje, že keď potrebujete vyčistiť olejovú škvrn, ktorá vznikla. Or to buy security alarms for houses or businesses. Alebo kúpiť poplašné systémy do fabrík alebo do domov. That increases GDP. A to zvyšuje HDP. GDP calculations are based on market prices to value things. Keď sa počíta HDP, tak vlastne je založený na tom, že market, teda trh ocení, čo tá, ktorá vec alebo služba stojí. Which of course assumes that markets price things according to their true value to us. Čo sa zahrňuje dve predpoklady. Prvé, že trh vie, alebo trhová cena naozaj skutočne odráža hodnotu danej veci. But we all know that sometimes we feel that some things cost more than they should do or something. So we know that value, and we know that, sorry, a glass of water is free. Ale niekedy akože rozumieme tomu, že trhová cena a hodnota danej veci sa rozchádza. Napríklad pohár vody je zdarma, aj keď má pre nás veľkú cenu. And it also means that services that are not provided by the market are not valued at all. A ďalší predpoklad, ktorý to zahŕňa, je, že služby, ktoré nie sú, ktoré neposkytuje trh, vlastne nemajú kvázi žiadnu, a tým, že nemajú žiadnu cenu, tak nemajú žiadnu hodnotu. And here's an example of healthcare, a picture of healthcare which shows that and this is something which is hard to capture the true value of in GDP. Čiže napríklad zdravotný systém, tam je veľmi ťažké, aby HDP dalo nejakým spôsobom ocenilo zdravotný systém, ktorý je veľmi dôležitý. One of the big problems is that GDP ignores issues of distribution. Jedným veľkým problémom je, že HDP vôbec nezohľadňuje, ako je bohatstvo distribuované. So it assumes that 10 euros for someone living in the slum on the left is worth the same as 10 euros for someone living in the luxury apartments on the right. Čiže napríklad to predpokladá, že 10 euro znamená to isté pre chudáka, ktorý žije v slame, a pre toho človeka, ktorý žije v tom luxusnom apartmáne na druhej strane. But even the most simplistic of economists understand the concept of diminishing returns, and that we do know that the value of 10 euros for someone who is poor is much higher than the value of 10 euros for someone who is rich. Ale aj tí najzjednodušujúcejší ekonomovia chápu, že so zvyšujúcim sa príjmom klesá úžitok z každého ďalšieho nárastu, a teda, že 10 euro pre človeka v slame znamená niečo úplne iné ako 10 euro pre človeka v luxusnom hoteli alebo apartmente. GDP captures no sense of the future or sustainability, and indeed tends to go up when we increase environmental damage. Hrubý domáci produkt žiadnym spôsobom nezahŕňa nejaký zmysel pre udržateľnosť alebo pre výhľad do budúcnosti, a skutočne je to tak, že s rastúcim HDP rastie obvykle aj ekologická škoda. So obviously it doesn't have any sense of how well the economy is doing in terms of providing needs within limited resources. Čiže je celkom zrejme, že žiadnym spôsobom nepopisuje to, čo si povedal v tej úvodnej formulácii, ako dobrá ekonomika dokáže sa postarať o svojich obyvateľov v rámci nejakých limitovaných zdrojov. And lastly, I guess a more sort of philosophical point is that
even if we were able to make all the adjustments, you know, maybe we could make an adjustment for the environmental damage, we can make an adjustment for inequality. No, ale ako posledný môj bod je taký filozofickejší, že aj keby sa nám podarilo nejakým spôsobom opraviť to HDP tak, aby do seba zahŕňalo aj nejaké prispôsobenie, aby zohľadňovalo aj tú nerovnosť a ekologickú škodu. We'd still have this sort of fundamental sort of implication of measuring things in terms of money, but what implies what the good life is about is simply about consuming more. Stále vlastne to HDP poukazuje na takú úplne vnútorný predpoklad, že šťastnejší život žijeme vtedy, keď viac konzumujeme. But we all know, and there's been lots of research on well-being in terms of what determines what makes a good life, that meeting basic needs is important to our well-being. Ale robilo sa veľmi veľa výskumov o tom, čo vlastne znamená žiť šťastný život a cítiť sa šťastne. A je to naozaj pravda, že pokrytie nejakých našich základných potrieb skutočne navyšuje subjektívny pocit nášho šťastia. But once you get beyond those meeting, once you get beyond meeting those basic needs, other things are much more important. Ale ako náhle sa vlastne podarí mať naplnené tie základné potreby, stávajú sa dôležitejšími o mnoho úplne iné veci. Family, social relationships, health, community. Rodina, sociálne vzťahy, zdravie, komunita. And Robert Kennedy, who was standing for election in 1968, said that GDP measures everything except that which makes life worthwhile. Čiže už v roku 1968 prezidentský kandidát v USA Robert Kennedy povedal, že hrubý domáci produkt meria všetko okrem toho, čo robí život naozaj hodným žitia. Surely we can do better than that. Určite by sme to vedeli lepšie. So I'd like to now introduce what we've been doing in the UK to try and propose an alternative to GDP. Takže teraz vám ukážem, čomu sa venujeme vo Veľkej Británii, aby sme poskytli nejakú alternatívu k HDP. So we've called it the five headline indicators of national success. Nazvali sme to vlastne piatimi takými základnými ukazovateľmi národného úspechu. It's not a very sexy name, but we hope that this name won't have to last long, because we hope the government or some more important organization will propose something which will actually happen based on these ideas. Čiže nie je to nejaký super sexy názov, ale veríme, že to názov nepotrvá dlho, pretože naše myšlenky preberie buď vláda alebo nejaká o mnoho dôležitejšia organizácia a potom si to premenuje podľa svojho. So we think this is a prototype. Takže berieme to ako taký prototyp. So, but why headline indicators? That's quite important to us. Prečo sme to nazvali titulkovými indikátormi? To je pre nás celkom dôležité. So, there have been a lot of initiatives in recent years, since about 2007 or 8, where people have started proposing alternative indicators to go beyond GDP. Od roku 2007 alebo 2008 sa vyrojilo pomerne dosť veľa iniciatív, kde sa snažia rozličné organizácie poskytnúť nejaké alternatívy k HDP. In the UK we have an official program from the Office for National Statistics, which is called Measuring National Wellbeing. Čiže napríklad existuje vládny program, ktorý by mal merať národné subjektívne šťastie vo Veľkej Británii. It's not measured subjectively. It's measured in ways. Okay. Takže nie je to subjektívny spôsob, ale je to akože národné šťastie alebo národný pocit pohody, ktorý sa merí rozličným spôsobom. Eurostat has a set of quality of life indicators. Eurostat ponúka taký set niekoľkých indikátorov, ukazovateľov kvality života. And many other countries are doing similar things, such as Italy, Finland, Australia. A mnohé iné krajiny, napríklad Taliansko, Fínsko, Austrália, robia podobné veci. Mexico. Mexiko. So there's lots of different initiatives, but the problem with these initiatives is they all have too many indicators. Čiže existuje veľa takýchto iniciatív, ale
A hlavný problém týchto iniciatív je, že majú strašne veľa rozličných ukazovateľov. So in the UK, the program has, I think, 42 indicators. Čiže ten vládny program má 42 rozličných ukazovateľov. Which are all released at different times. Ktoré navyše pribúdali postupne. And it's very hard to get a sense of whether the country is improving or getting worse. Čiže v končnom dôsledku je veľmi ťažké vlastne zistiť, či sa tá krajina pohybuje dobrým smerom alebo naopak nie. So it's no surprise that journalists, when they want to write a story, will just look at the 0.4% increase in GDP and go, aha, okay, that's the answer. Čiže nečudo, že keď chcú novinári napísať nejaký krátky článok, tak sa vlastne nakoniec v končnom dôsledku otočia k tomu HDP, pretože to je jediné číslo. But it's not as simple as just saying, well, the only thing that people talk about is GDP, of course. Nebol by som povedať, že jediná vec, o ktorej ľudia rozprávajú, iba HDP. One of our colleagues in the Office for National Statistics talks about a Premier League of indicators. Jeden náš kolega hovorí o prvej lige indikátorov. And GDP might be the Manchester United of that league. Čiže vlastne pri nejaké paralele s anglickou futbalovou ligou by bol vlastne HDP Manchester United v tejto ligy. But other indicators are also widely discussed, and I think the key ones are unemployment, inflation, and recently government spending. Ale iné indikátory sa dostávajú do verejného diskurzu pomerne často, a to je inflácia, nezamestnanosť a miera utrácania vlády. Maybe in Slovakia it's different indicators are focused on. Je možné, že na Slovensku sú trošku iné ukazovateľa. But the idea is that there's a set of indicators which get the most interest, and they tell a story about how the country is doing. A čo je dôležité, nejaký teda set niekoľkých tých indikátorov, ktoré rozprávajú príbeh o tom, či sa krajine darí alebo nie. So our objective is to propose a similar small set of indicators that tell how the country is doing. Čiže našim cieľom bolo ponúknuť vlastne podobne malý set ukazovateľov, ktoré by mohli rozprávať podobný príbeh. So I said five. We had a lot of arguments where people are going, why five? Čiže povedali sme si, že 5 bude tých indikátorov. Mali sme niekoľko takých vážnych debat o tom, že prečo práve 5. And the reason is that actually a lot of psychologists have demonstrated that most people's brains can only hold 5 pieces of information in their head at one point. A dôvod je čisto psychologický, že podľa mnohých výskumov sa ukázalo, že ľudia sú schopní držať v hlave naraz tak 5 informácií. For example, if you try and remember a phone number, which no one needs to do anymore because we have mobile phones. Čiže napríklad, keď sa snažíte zapamätať si telefónne číslo, čo dnes to už nikto nerobí, pretože máme mobily. For example, it's much easier if you remember it in pieces of sets of 5 numbers. Je to o mnoho jednoduchšie, keď snažíte to číslo zapamätať, keď sa snažíte zapamätať po 5. And also very interesting, if you think about when you have a conversation, when people have round table discussions, dialogue discussions. A tiež napríklad zaujímavé si uvedomiť, že keď ľudia majú diskusiu okolo okrúhleho stola. And they try and break people into small groups to discuss things. A snažia sa rozdeliť ľudí do menších skupín, aby sa mohli spolu porozprávať. People often think about breaking people into groups of 5 or 6. A ľudia veľmi často rozmýšľajú o tom, že by vlastne mohli rozdeliť väčšiu masu ľudí do skupín po 5 alebo po 6. Because it's not too difficult to have a conversation with 5 or 6 people at the same time and understand 5 or 6 points of view, but any more is too much. Pretože je ešte zvládnutelné mať konverzáciu s 5 alebo 6 ľuďmi, alebo držať v hlave vlastne názory 5 alebo 6 ľudí, ale nad to už to začne byť pre ľudský mozog komplikovanejšie. So our starting point, so one of our starting points was that we wanted to listen to lots of people's opinions about what our indicators should be. Ďalším takým začiatočným bodom bolo, že sme chceli počuť od mnohých rozdielných ľudí ich názor, že aké by tie naše indikátory mali byť.
sure we had lots of conversations with different stakeholder groups, different charities, trade unions, businesses. Čiže rozprávali sme sa s mnohými hráčmi na trhu, s rozličnými neziskovkami, firmami. Unfortunately, we didn't have enough budget to do our own consultations with the public more broadly. Bohužiaľ sme nemali dosť financí na to, aby sme sa rozprávali alebo vôbec nejaký prieskum u britskej verejnosti širší. But we were able to draw on other projects that had done those consultations, so we learned the lessons from other projects that had asked people what is important to you. Ale poučili sme sa z mnohých iných projektov, ktoré takéto podobné otázky dávali. So we were able to get a sense of the priorities of the public. Čiže sa nám podarilo určitým spôsobom tak nepriamo získať taký pocit, čo vlastne zaujíma britskú verejnosť. So I'd like to present the five indicators that we ended up choosing, but again I want to reiterate that these indicators made sense for the UK and it may well be that different indicators would be appropriate for the budget. Čiže teraz vám ukážem 5 našich ukazovateľov, ktoré sme zvolili, ale chcem predostrieť, že toto sú ukazovatele, ktoré sú naše na mieru Veľkej Británie a možno u vás by nejaký trochu odlišný set dával väčší zmysel. So the first indicator we developed was an indicator of good jobs. Čiže prvý z týchto indikátorov je indikátor dobrých zamestnaní. In the UK our government is very smug that unemployment is going down. U nás I don't understand the smug. Pleased in a normal way. Okay. Čiže vlastne sa chváli tak nepríjemne britská vláda, že vlastne nezamestnanosť pomalečky klesá. But we found that whilst unemployment is indeed quite low in the UK now, the percentage of people who have good jobs is only 61%. A to, čo sa nám podarilo zistiť, je, že síce je pravda, že nezamestnanosť je veľmi nízka v Británii, ale vlastne percento ľudí, ktorí majú dobré zamestnanie, čo znamená, že sú to bezpečné, je to bezpečné zamestnanie, ktoré, kde dostanete plat, ktorý vám pokrie vaše životné náklady, tak takýchto zamestnaní iba 61%. As Jan just described, our definition of good here is quite minimal. It's just about security and pay. Čiže náš popis toho, čo je dobrá práca, je pomerne minimalistická. Je to iba o bezpečí pracovného miesta a výške platu. So we use data, we have a survey which asks people if their contract is temporary or permanent. Čiže spôsob, ako sme došli k tomto číslu, je, že sme spravili prieskum, kde sme sa pýtali ľudí, či ich zmluva pracovná je iba na dobu určitú alebo na dobu neurčitú. And if they say that their contract is temporary, the survey also asks, would you like to have a permanent contract? A keď vlastne povedal ten respondent, že je to na dobu určitú, tak ten prieskum sa pýtal, a chceli by ste aj ako trvalý kontrakt. So people who have a temporary contract but want to have a permanent contract, we consider those as not having secure jobs. A u ľudí, ktorí vlastne mali iba prácu na dobu určitú a chceli by trvalú prácu, tak tí spadli do kolónky, že nemajú bezpečnú prácu. And in the UK there's a lot of discussion at the moment about something called zero hour contracts. Na Veľkej Británii teraz veľká diskusia o niečom, čo by sme mohli nazvať zmluva na 0 hodín. Where a company will have a contract with an employee, but the company doesn't say how many hours they're going to get. They are told every week, oh, you're going to work Wednesday today or
Sunday. Čiže je to taká forma zmluvy zamestnaneckej, kde vlastne máte zmluvu s firmou, ale tá firma vám nepovie, že koľko hodín vám garantuje a proste týždeň od týždňa vám zavolá a povie vám, že teraz stredovečer budete robiť, alebo štvrtok ráno, a teraz 3 dní, a teraz vôbec a tak ďalej. And the living wage is based on the cost of calculations of how much it costs to live in sort of pay for basic things. A vlastne výška tej mzdy, ktorá vám vlastne zabezpečí život, je proste vypočítaná tak, že sa snažíme spočítať náklady, čo to vlastne stojí v Británii alebo v konkrétnych mestách žiť. And so the data shows that whilst the level of the number of people who are employed has gone up, it's 94% in 2014, the potential in good jobs has been declining. Čiže tento graf ukazuje, že pokiaľ vlastne tá zamestnanosť skutočne stúpa, tak vlastne tento ukazovateľ dobrých pracovných miest naopak klesa. So the second indicator is an indicator of fairness. Čiže druhý indikátor by sa dal nazvať férovosťou alebo spravodlivým rozdelením. And we found that the top 10% of households has almost 9 times more income than the bottom 10%. Zistili sme, že keď si rozdelíme domácnosti podľa príjmu, tak horných 10%, ktorí zarábajú najviac, zarobí 9 krát toľko než dolných 10%, teda ľudí, ktorí zarábajú najmenej. In the UK, inequality has fell slightly after 2008, after the financial crisis. Vo Veľkej Británii tá nerovnosť príjmová trošku klesla po kríze 2008. Ale najnovšie dáta ukazujú, že postupne sa stúpa. So we've done the difference between it's the difference between the top 10% and the bottom 10% in terms of income. So people I think the income of people in the bottom 10% maybe I don't know, let me guess it's 10,000 euros and those in the top 10% is 87,000 euros. Čiže vlastne tá spravodlivosť toho rozdelenia alebo tá férovosť je naozaj skutočná vyslovene matematicky. Že vlastne toto hovorí, že pokiaľ spodný 10% má priemernú mzdu 10 000 eur ročne, tak vlastne tých horných 10% má 87 500 priemernú mzdu ročne. Economists do have more refined measures of economic inequality, but we felt this one is the easiest to communicate. Ekonomovia majú niekoľko spôsobov rozličných metodík, ako zisťovať, aká veľká nerovnosť je v spoločnosti, ale nám sa zdalo, že tento ukazovateľ si najľahšie komunikuje na verejnosti. Then we have an indicator of health. Health is one of the things that people in any consultation will say is the most important thing to them. Čiže tretím ukazovateľom je ukazovateľ zdravia. A ľudia veľmi často hovorili, že toto je najdôležitejší ukazovateľ. We wanted to find an indicator that somehow related to things that government can do. Chceli sme, aby tento indikátor ukazovateľ ukazoval niečo, čo vlastne odráža niečo, čo môže vlastne vláda ovplyvniť, to čo môže zasiahnuť. And so we calculated the percentage of deaths that are considered avoidable through good quality healthcare or public health. Čiže tá definícia je, že sa snažíme zmerať určitým spôsobom koľko percent smrti bolo možné, koľkým percentám smrti bolo možné zabrániť lepšou, prípadne ideálnejšou zdravotnou starostlivosťou. So someone who dies because the hospital wasn't able to perform an operation they needed, or someone who dies of diabetes at a young age, those are considered to be avoidable deaths. Čiže napríklad, keď niekto umrie na operačnom stole, pretože nemocnica mu nedokázala poskytnúť kvalitnú operáciu, alebo niekto, kto umrie na cukrovku veľmi mladý, tak tieto typy smrti považujeme za odvrátiteľné.
but someone who dies, for example, of a genetic disease, or someone who dies when they're 120, we consider to be an unavoidable death. Ale naopak, keď niekto umre sa 20 ročný, proste na vysoký vek, alebo na nejakú genetickú nemoc, ktorú ešte nevieme liečiť, tak tieto sa nepovažujú za odvratiteľné. So there are official statistics on that which we used to calculate this. Na toto sú opísané štatistiky a my sme ich iba použili na to, aby sme vypočítali toto percento. So methodological, you took just different illness and different causes of death, and you forced to take people to different groups of unavoidable death, is that right? Pýtam sa, že či zobrali iba štatisticky rôzne ochorenia, príčiny smrti a rozdelili vlastne ľudí na tých, čo umreli tak, že sa tomu dalo predísť, a tých, čo umreli tak, že sa tomu nedalo predísť. The base, I think, is quite. So we used there's official, I think it's produced by the Department of Health, there's an official statistic on that. And they calculate, I think it's, and it's produced by the Office for National Statistics. So they calculate the number of avoidable deaths, and we just worked out the percentage. So. Už to sú asi dáta, ktoré poskytuje britská vláda, konkrétne štatistický úrad. Čiže to nie je niečo, čo my by sme spočítali. To sú oficiálne dáta, my sme to akurát predelili a použili ako indikátor. The easiest thing we could have done would be to use life expectancy, like how long people live. Najjednoduchší spôsob, ako sme mohli nahradiť tento indikátor iným, je použiť očakávanú dĺžku života, to znamená, koľko sa dožijete priemerne, alebo koľko môžete rátať, že sa dožijete. But life expectancy changes so slowly, the government, any policies that government apply will take a long time to have an impact on life expectancy. Ale priemerná očakávaná dĺžka dožitia sa mení tak strašne pomaličky, že nech by robila vláda čokoľvek, tak vlastne nebude to na tom čísle vidieť skôr než za pomerne dlhý čas. Whereas this indicator is more responsive to policy. Kým tento indikátor o mnoho rýchlejšie a masívnejšie reaguje na politiku vlády. We should show that This indicator has been showing an improvement. It's gone down in the percentage of avoidable deaths. A treba povedať, že v Británii tento ukazovateľ vlastne ukazuje zlepšujúce sa výsledky spoločnosti. So from over 26% in 2001 to 23% in 2013. Čiže vlastne o 3% sa podarilo za 12 rokov znížiť mieru smrti, ktorým sa dalo vyhnúť. The fourth indicator we use is subjective well-being. Čiže štvrtým indikátorom je subjektívne pociťovaný pocit šťastia. For us this is a very key part of the indicator set. Pre nás toto je vlastne najdôležitejšia časť. Well-being is obviously influenced by most things that happen in people's lives and most things that government does. Samozrejme, pocit spokojnosti jednotlivých ľudí je ovplyvnený mnohými vecami, ktoré sa dejú v ich živote, a tiež mnohými vecami, ktoré vláda robí. So this indicator gives you an overall sense of, all the multiple things that influence people's lives and how, when you add them all up together, what's the overall picture. Čiže tento indikátor vlastne nejakým spôsobom zhrňa všetky vplyvy, ktoré na jednotlivca prichádzajú ako z jeho osobného života, tak z tej vládnej alebo národnej roviny do jediného čísla. But the downside, of course, is that it doesn't, that it's actually, because so many things influence it, it's hard to know if it goes up or down, what's causing that. Ale ťažkou, alebo odvratenou stranou toho indikátora. Odvratenou stranou. Odvratenou stranou tohto indikátora je, že keď sa hýbe smerom hore alebo smerom dole, je vlastne veľmi ťažké povedať, čo to spôsobilo. Takže vďaka tomu, že toľko faktorov do toho vstupuje. And the question we use the official data from the Office for National Statistics. Zase používame oficiálne dáta zo štatistického úradu. And the question that's asked is overall how satisfied are you with your life nowadays? Ale
vlastne otázka, ktorú dostávajú respondenti, keďže ide o subjektívny indikátor, je keď to vezmete všetko tak dohromady, ako ste spokojní so svojím životom? And it's a scale from 0 to 10. A škála je od 0, či najmenej spokojný po 10, najviac spokojný. And this data is actually this data is now available across Europe, as part of Eurostat's requirements. This question is asked across the EU. A táto otázka sa je pýtaná respondentov po celej Európskej únii v rámci Eurostatu. And actually, well-being has been increasing in the last 3 years in the UK. A napríklad vo Veľkej Británii stúpa tento subjektívny pocit šťastia za posledné 3 roky. Some cynical people have suggested that the government started measuring well-being in 2011 when the economic crisis was particularly bad, because they knew that it would only go up from there. Čiže niektoré cynické hlasy hovoria, že vláda sa rozhodla začať tento indikátor sledovať v roku 2011, keď bola kríza, finančná kríza na najhoršom bode, pretože vedeli, že odtiaľ to už pôjde iba hore. And it's also a pity that we don't have the data broken down by income group, so we don't know if everyone's well-being is going up or if it's just certain parts of the population. No, máme iba toto jedno číslo, nemáme vlastne rozvrstvené jednotlivé čísla pre jednotlivé skupiny podľa príjmu, takže nevieme, či vlastne rastie šťastie všetkých príjmových skupín alebo iba niektorých. But nevertheless, for us as an organization which spends a lot of time criticizing the government, this is actually quite a difficult indicator to accept. Ale nie je to už akokoľvek pre nás, ako pre organizáciu, ktorá pomerne kritizuje vládu, toto je indikátor, ktorý máme trošku problém akceptovať. But the data shows that, so we have to look at it. A keď to dáta ukazujú, tak to rešpektujeme. So this is from one of the biggest surveys that the UK Office for National Statistics does. Čiže toto je z jedného z najširších prieskumov, ktoré robí štatistický úrad Veľkej Británie. I think 160,000 people are asked each year. Čiže vzorka je 160,000 ľudí. So it's a very representative sample. Čiže je to štatisticky veľmi reprezentatívna vzorka. It may well be, I can't remember the details of if it excludes, for example, people who are in the army in another country or prisoners. Čiže neviem o detaily, či napríklad sú z tejto vzorky vyňatí ľudia, ktorí sú v armáde v inej krajine alebo sú väznení. But it covers, you know, the largest portion of the population. Ale vlastne reprezentatívne pokrýva veľkú časť, alebo najväčšiu časť populácie. But over 18, right? Mm-hmm. Over 18. Yes. Čiže ale dosť starých ľudí. And the last indicator that we have in there is something to capture the environment. A posledný indikátor, ktorý tam máme, je indikátor, ktorý sa zaoberá životným prostredím. As an organization where we care a lot about environmental issues, we found it difficult to only have one indicator in the set out of 5 being about environment. Keďže sme organizácia, ktorá sa veľmi zaoberáme environmentálnymi témami, tak nás ako keby mrzelo, že máme iba jeden ukazovateľ, ktorý sa venuje životnému prostrediu. But this is about compromising with what we feel is, you know, political, what's political priorities and what public feel is important. And we felt that actually, you know, having one indicator out of 5 being about the environment felt about right. Ale snažili sme sa nájsť kompromis medzi tým, čo vlastne vláda aj verejnosť považujú za dôležité, a z tohto pohľadu je jeden z piatich taká správna proporcia. We focused on climate change because we feel that's the most pressing environmental issue. Rozhodli sme sa venovať sa globálnej klimatickej zmene, pretože cítime, že toto je asi najpálčivejšia téma. Of
course, you know, that means that we don't have a measure of other environmental issues such as biodiversity or water pollution or air pollution. Čo samozrejme znamená, že sa nám nepodarilo dostať do týchto indikátorov iné dôležité témy okolo životného prostredia, ako napríklad znečistenie vôd, alebo druhová diverzita, alebo znečistenie ovzdušia. And we hope that in the future it will be possible to explore how much different environmental impacts seem to correlate with each other. A dúfame, že v budúcnosti sa nám podarí, alebo bude nejaký výskum o tom, ako tieto jednotlivé faktory spolu súvisia a korelujú. Because it's our hunch that countries which are reducing their carbon emissions will probably also be reducing their impacts in other ways. Pretože mám pocit, že krajiny, ktorým sa darí znižovať emisie oxidu uhličitého, budú zlepšovať aj iné svoje environmentálne ukazovatele. But of course there will be exceptions. Ale samozrejme budú tu aj výnimky. So we used the UK has set the government has set its own carbon budget. Čiže v Británii vláda vytvorila vlastný rozpočet na túto tému emisí CO2. And this budget was based on the 2 degree C limit for increase in temperature. Tento rozpočet je nastavený tak, aby umožnil bojovať proti zvýšeniu teploty Zeme v budúcnosti o 2 stupne. Obviously, after the negotiations in Paris, we'll probably want to change these calculations to reflect the ambition of a 1.5 degree increase. Samozrejme, teraz po nedávnych rokovaniach a zmluve z Paríža pravdepodobne budú musieť prehodnotiť výšku tohto rozpočtu, aby sa im podarilo prispôsobiť sa dohode z Paríža, ktorá znie, že by sa Zem nemala otepliť o viac ako 1,5 stupňa. And we'll probably find that we're no longer 2% below a dangerous threshold, but indeed higher than that dangerous threshold. A možno zistíme, že vlastne nie sme 2% pod kvázi povolenou mierou emisí CO2, ale naopak nad to. And just one last thing to show on that. Well, this shows that our carbon emissions have been coming down, but not as fast as our budget has been coming down. Čiže tento graf ukazuje, že naše emisie CO2 sa znižujú, ale nie tak rýchlo, ako sa nám darí ako sa znižujú a nám alokované povolené tie emisie. Because every country is expected to be reducing its emissions year on year, and so so a country might be satisfied that it's reducing its emissions, but if it's not reducing its emissions fast enough, then obviously it's going to miss the targets. Pretože každé krajiny sú vlastne pridelené limity, koľko CO2 môžu vypustiť, že na Slovensku sme mali ten škandál s povolenkami CO2. Takže aj keď krajina znižuje svoje emisie CO2, nemusí stíhať vlastne sa prispôsobovať znižujúcim sa týmto normám, ktoré bude predpísané. Tieto otázky odložíme na diskusiu prípadne. It's a very technical question, so. To sú pomerne technické. So I'd just like to kind of just, I've almost got to the end, so I just want to quickly sort of highlight, sort of present the overall picture. So we've got, so we've identified 5 indicators. Čiže k takému záveru svojej prezentácie by som vám chcel ukázať taký ten celkový prehľad, čiže máme tu 5 indikátorov. 3 of them we see a deterioration and 2 we saw an improvement. Čiže u troch z nich vidíme pokles a u dvoch z nich vlastne na dobrej ceste. So we haven't gone forward and been very bold and produced one number which says the UK is going wrong.
Čiže neboli sme takí odvážni a rázni, aby sme vytvorili iba jedno číslo, ktoré by povedalo, že ako na to Británia je. But we hope that having a small number here provides a clear enough story that the public and the media and politicians can argue about whether this is a good story or a bad story. Ale veríme, že tým, že sme vytvorili takýto set piatich ukazovateľov, ponúkame Británii príbeh, kde už sa vie orientovať verejnosť, médiá a politici, či tento príbeh dáva zmysel alebo nie. Because ultimately, the decisions that are made on this have to be about politics. Pretože, čiže náš prvý report na toto téma sme, na toto tému sme urobili v októbri a ako vidíte, máme za sebou pomerne veľké množstvo podporujúcich organizácií. Some of these, and we were very pleased to get a mix of charities, trade unions and businesses. Čiže niektoré z toho sú, sú neziskovky, niektoré z toho sú odbory a iné sú firmy. I guess maybe not many of these are familiar to they might be quite UK focused, but you might know Ben & Jerry's ice cream. Niektoré z nich asi nebudete poznať, pretože sa zamerajú hlavne na Britániu, ale niektoré zase áno. And Greenpeace. And Kingfisher is I think you might have Kingfisher as well here. It's they produce DIY products, so they have a company called Castorama, maybe. Maybe. Čiže Kingfisher je firma, ktorá robí také tie urob si sám produkty a mohli by tu pôsobiť, ale neviem o tom. They're in Poland and Russia, I don't know. But anyway, we wanted to get a broad range of organizations from different sides, from different parts of society, and we're going to try and make that coalition broader. Chceli sme vytvoriť takú koalíciu, ktorá by zhrňala dôležitých hráčov z rozličných častí spoločnosti a budeme sa snažiť túto koalíciu zväčšovať. I think it's important to highlight as well, for example, we were really pleased to get organizations like Children's Society, which focus on children, and the RSPB, that focuses on birds. Čiže sme veľmi radi, že napríklad máme v jednej koalícii organizáciu, ktorá sa venuje deťom, a inú organizáciu, ktorá sa venuje vtáctvu. Even though we didn't have an indicator for children or an indicator for birds. Hoci nemáme žiaden konkrétny indikátor pre deti, ale pre vtáctvo. We tried to make the case that we need to have a small number, and that we made the case that the five indicators give the general direction of society, which means that everyone's specific interests will also go in the right way. Verím, že sa podarilo odkomunikovať, že sme vybrali, že potrebujeme malé množstvo ukazovateľov a že vlastne to ukazovateľstvo sú natoľko dobré, že ukazujú, že ak sa budú zlepšovať a celá spoločnosť pôjde k vás dobrým smerom, tak potom aj špecifické záujmy takýchto menších skupín budú vyslyšané. Because of course, if everyone wants a particular indicator to be in the headline indicators, then you'll never get anywhere. Pretože keby každá organizácia so špecifickým záujmom chcela mať svoj indikátor medzi tými hlavnými indikátormi, tak my sa nikdy nikam nedostali. So we've been asking, we've already sort of submitted an official request to the Office of National Statistics to do a few things. Čiže oslovili sme oficiálne štatistický úrad Veľkej Británie, aby urobili pre nás niekoľko vecí. So we haven't said, well, I think we did actually. So we've asked that they adopt the five indicators that we choose, that we recommended as the top layer of their measuring national well-being set. Čiže požiadali sme ich, aby uznali týchto 5 našich indikátorov ako taký ten základnú vrstvu toho, čo spoločne tvorí národné šťastie, národnú spokojnosť. But we recognize that actually, you know, even in the best case scenario, probably they won't choose our five indicators, they'll do another process. But as long as they have a small number, then we'll be happy. Aj keď si uvedomujeme, že ani pri tom najlepšom scenári asi to nebude tak, že jednoducho prevezmu našich 5 indikátorov, ale pokiaľ si vymyslia nejaké podobné a bude podobne malý počet, tak urobia dobrú prácu. We've asked that they allocate resources as necessary to ensure that whatever indicators they choose are produced in a timely way. Tiež sme požiadali, aby
zabezpečili zdroje na to, aby nech už si zvolia akékoľvek indikátory boli včas a v správnom čase publikované. You might have noticed that some of the data I showed you was the latest data was from 2012. Videli ste, že niektoré dáta, ktoré som vám ponúkol, boli vlastne najnovšie z roku 2012. Of course, no politician is going to treat 2012, what happened in 2012 as, you know, really exciting new news. Anyone who's making decisions will want to know what's happened in the last quarter of the last year. Samozrejme, žiaden politik sa nebude zaoberať dátami, ktoré pochádzajú z roku 2012. Politikov zaujíma, čo stalo za posledné štvrťročie. So, and we've said that the ONS, the Office of National Statistics, if it really takes alternative measurement seriously, it should reduce the funding that it puts into calculating the GDP and put that funding into these other indicators. A preto sme naznačili, že pokiaľ štatistický úrad berie tieto indikátory seriózne, tak by mal vlastne znížiť rozpočet na meranie HDP a zvýšiť ho smerom k týmto indikátorom. We think that this approach could be taken in other countries. Myslíme si, že tento postup by mohol byť adoptovaný v iných krajinách. But obviously all the time thinking about what are the priorities for the public in those countries. Ale samozrejme s prihľadnutím na špecifickú situáciu a priority verejnosti v daných krajinách. And I think that it can also work at a much more local level, at city level as well. A myslíme si, že to by mohlo fungovať aj na lokálnejšom, na lokálnejšej úrovni, na mestskej úrovni. There have been several initiatives that have been springing up around the world where local communities, sometimes supported by government, sometimes independent, have started creating sets of indicators to measure the progress of their city or region. Evidujeme niekoľko iniciatív na lokálnej úrovni, niektoré z nich sú nezávislé, iné sú podporované vládami, ktoré sa snažia na lokálnej úrovni vytvoriť podobný set nejakých ukazovateľov. And we're currently working with for a couple of places, for example, the government of Santa Monica, which is a small town on the edge of Los Angeles. Pracujeme napríklad teraz za správou mesta Santa Monica, ktorá je malé mestečko na predmestí Los Angeles. And an organization in Bristol. A s organizáciou v Bristole. Which is a city in čo je mesto Veľkej Británie. I'll just quickly spend a couple of minutes saying what this means for new policies. A teraz ešte som rád tak na 5 minút povedal pár slov o tom, čo by to znamenalo pre novú politiku, nové úradné postupy. So if we take those five indicators seriously, then we should be looking for policies which will make improvements on as many of those as possible. Ak by sme tieto indikátory vzali seriózne, tak by sme potom mali hľadať takú politiku, ktorá nám pomôže ich zlepšovať takou mierou, ako je to možné. One example would be reducing working time. Jedným z týchto príkladov by bolo zníženie pracovného času. So we saw that the OECD says that reducing working time would be bad because it would reduce GDP. Mohli sme vidieť, že tá správa OECD hovorila o tom, že zníženie pracovného času by bolo zlé, pretože by znamenalo zníženie HDP. But it could, for example, reduce levels of unemployment. A na druhej strane by mohlo sa tým znížiť nezamestnanosť. Increase well-being by ensuring that people have more time to do other activities. Zvýšilo by sa subjektívne pociťovaná spokojnosť ľudí, pretože by mali viac času na svoje activity. And reducing environmental impact because, let's face it, a lot of the work that we do and the things that we consume don't have much impact on our well-being, but they have a lot of impact on the environment. Znižila by sa škoda na životnom prostredí, pretože mnoho vecí, ktoré vyrábame, mnoho vecí, ktoré konzumujeme, nemajú až taký vplyv na naše postihované šťastie, ale majú pomerne veľký vplyv na životné prostredie. If we worked fewer hours, maybe we wouldn't be able to afford to buy a new mobile phone every year. Možno keby sme robili menej, tak by sme si nemohli kúpiť mobil každý rok. Maybe we'd have a few
few less pairs of shoes. Mali by sme menej párov topánok. But hey, we'll survive. Ale prežijeme. Another example of win-win policy, which is more relevant at the local level, would be something around pedestrianizing, making city space more friendly for pedestrians and communities. Iná politika, ktorá je vlastne ako win-win stratégiou a je dôležitejšia pre lokálnu úroveň, napríklad vytváranie peších zón v širších centrách miest a vôbec pretváranie miest na pešo. So having more community space would mean more opportunities for physical activity, which improves health and well-being. Čiže napríklad tým, že máme viac miesta pre komunitné aktivity, znamenalo by to, že môžeme viac športovať a tým pádom máme lepší pocit šťastia a sme zdravší. Fewer cars mean less local air pollution, but also less carbon emissions. A tým, že bude menej aut v uliciach mesta, tak to znamená menej emisí CO2 a tiež čistejší vzduch v týchto mestách. And lastly, the example of local currencies, which I can see that you've already started on. Napokon lokálna mena a príklad lokálnych mien, vidím, že vo zvolení už jedna vznikla. There's evidence that local currencies can support local businesses, and local businesses employ more people per pound or per euro. Sú výskumy, ktoré naznačujú, že lokálne meny podporujú miestne podniky a miestne podniky dokážu zamestnať viac ľudí kvázi per euro, čiže na 1 euro majú väčšiu zamestnanosť. They encourage local exchange, which means less transport associated emissions. Lokálne meny vlastne podporujú lokálny obchod, čo znamená menej prevážania transportu a tým pádom menej emisí CO2. And of course, and they create a sense of community, which increases social capital, and that also increases well-being. A vytvárajú vlastne pocit komunity, čo zvyšuje sociálny kapitál a tým pádom mesta a tým pádom aj pociťované šťastie obyvateľov. So there's lots of things that you can do when you've got a different idea of what success looks like. Čiže je veľa nových vecí, ktoré môžete robiť, pokiaľ príjmete alebo získate novú ideu o tom, čo vlastne znamená úspech. So, if there are any questions, maybe we can spend 5 or 10 minutes with questions. So there's one in the... Ja mám otázku, že ako sa tento index líši od toho, čo používajú v Bhutane. A potom ma ešte zaujíma, spomínal Fínsko, že ako to tam je, pretože ako to môže zmeniť vlastne to zavedenie základného príjmu, o ktorom tam uvažujú. Okay, so there are two separate questions. The first is how does your set of indexes differ from the index in Bhutan? And the second question is how a basic income, which they are going to try in Finland, may affect these indexes. Any other questions? Okay, tak skúsme ešte pozbierať nejaké ďalšie otázky, že možno sa budú... Well, we have these questions on the environment. Any other questions? You want to know something? Ešte nejaké ďalšie otázky, niečo vás napadne? Okay. Maybe that's it. Okay. So on the question of basic income, it's very interesting. At NEF actually we don't have a shared opinion on basic income. Otázka základného príjmu je veľmi zaujímavá a my v rámci našej organizácie nemáme jednotný názor na základný príjem. We debate it inside the organization. Aj keď o tom debatujeme v organizácii. But if we think about the most
positive expected outcome from it, then you would expect it to increase well-being a lot because it would reduce the number of people who are struggling to meet their basic needs. Ale ak sa bavíme o tom najúžšom scenári, tak to je ideálny scenár, aby to malo zvýšiť pociťované šťastie ľudí, pretože ľudia by toľko nebojovali o prežitie. But I do have questions about what the impact would be on employment, because employment is not just about getting an income. Employment means a lot of it has a lot of valuable things for people's well-being beyond the income. And so you can't just replace employment by having an income, a basic income. Ja osobne mám pochybnosti o tom, čo by to vlastne spravilo s mierou zamestnanosti, pretože zamestnanosť dáva človeku mnohé cenné veci, nielen samotný príjem, a teda není mi isté, či je možné, nie som si istý, či je možné plnohodnotne nahradiť zamestnanosť príjmom. What might these other things be, like social status or relationships, sense of meaning? Čiže sú to také veci ako sociálne vzťahy, pocit naplnenosti v živote a podobne. And we could all sort of say, of course, when people get basic income, they will go and do volunteering, and they'll go and do things in their communities, and they'll learn lots of things. But actually, who knows? Maybe some people will just sit at home watching television. A môžem sa povedať, že ľudia, ktorí dostanú základný príjem a teda nebudú mať finančné starosti, začnú robiť dobrovoľníctvo, začnú sa venovať mnohým dôležitým a zaujímavým veciam, ale kto vie, možno to bude tak, že budú iba sedieť doma pred telkou a dívať sa na ňu. On Bhutan, the Bhutan example is fascinating, and they are using it in policy. Sorry, what Bhutan is doing is fascinating and they are using it in policy. To, čo robí Bhutan, je fascinujúce a používajú to aj v svojej každodennej politike. For example, they have a gross national happiness review of policies. Čiže napríklad majú taký náhľad na to, robia sa taký výskum, že ako jednotlivé politiky v rámci štátu ovplyvňujú hrubé domáce šťastie. So any new policy has to be reviewed against an assessment of what they think it will do to the different indicators in the gross national happiness. Čiže každá nová politika alebo každý nový postup najskôr prejde takým vyhodnocovaním, že akým spôsobom to ovplyvní hrubé domáce šťastie. So, for example, this review recommended not that Bhutan did not join the World Trade Organization. Napríklad po takomto preskúmaní bolo odporúčené Bhutánu, aby nebol súčasťou Svetovej obchodnej organizácie. And they still haven't joined the World Trade Organization. A oni naozaj nevstúpili. It's a different set of indicators, it's a different context. One of their domains is spirituality, which isn't going to happen in the UK. Ale je to teda iný set indikátorov a úplne iný kontext. Napríklad veľa pracujú s meraním spirituality, čo je niečo, čo sa Británii určite nestane. And I think that probably their context is less driven by public sort of media and public discussion, so they have more indicators. Predpokladám, že ich kontext menej zahŕňa verejnú debatu a média, čiže si môžu dovoliť mať viac indikátorov. But I think the UK is too much in the world of in the world of Twitter communications, where everything has to be communicable in a very short sentence. Británia žije v Twitterovej dobe, kde všetko musí byť dobre komunikovateľné v krátkej vete. And just the last question about the environmental, on how we calculated that. I don't have the, I've got some of the details, but I didn't do the calculations myself. But one of the things that I think is very important to mention is that we used consumption-based measure of carbon emissions. If someone... Čiže vráťme sa teraz k tej poslednej otázke, alebo k posledným otázkam, ktoré boli o emisiách CO2, o tom,
environmentálnom ukazovateli. Ja sám som to nerobil, ale myslím si, že je dôležité povedať, že sme pracovali s výpočtom emisí CO2, ktoré sú závislé na spotrebe. To znamená, základ toho, čo sa spotrebovalo, tak to sa prerátalo na to, na CO2. So if someone in the UK buys a television made in Slovakia, then the carbon emissions may be produced in Slovakia, but we have counted those as costing towards the UK's budget. Čiže napríklad, ak si niekto v Británii kúpi slovenskú televíziu značky Orava, vlastne síce tie emisie vznikli na Slovensku, ale my ich zarátavame do toho britského ukazovateľa. Čiže podľa pána Dola existujú takéto metodológie, ktoré sa dívajú na toky obchodu a dokážu rátať priamé produkty priemerné potreby emisí CO2. So that's it for today. Okay, thank you very much for coming. And now we will go to Zaježova, to the Eco Village, and for another 4 days we will have discussions about GDP and other things. So thank you for coming this evening. Thank you very much for hosting me in this venue.